Dneska si vyrobíme zdroj elektrického napätia pomocou citrónu, čo je kyselina citrónová, elektród pozinkovaného plechu a medeného drôtu. Zapojením elektród do citróna, ako zdroja kyseliny citrónovej, a pripojením na vodiče, ktoré spojíme s voltmetrom, dostaneme na voltmetri nameraný veľkozrelý 1,5 V. Ideme zrealizovať experiment tak, že do citrónu zapichneme elektródy. Na elektródy pripojíme vodiče. Prvý vodič, druhý vodič. Náš pomyselný zdroj si položíme na stôl. A teraz pripojíme náš zdroj na voltmeter. Musíme to prepolovať. Zinková elektróda pôjde sem. Výborne. S nastaveným meracím rozsahom do 1,2 V nám voltmeter odmeral veľkosť približne 0,5 V.